Vítam vás u nového videa. Predtým, než vôbec začnem, vás chcem upozorniť, že tu nabudú spoilery na novú šestú epizódu Asoky. No ale pre tých, čo tu ostali, dnes si rozoberieme jednu z teórií, ktorá by mohla naznačovať, že v seriáli Asoka sa skrýva oveľa väčšia hrozba, než je trón, ktorý sa ukázal v novej epizóde. No a na to som prešiel vďaka Bailonovi. Ten už počas hľadania tróna hovoril, že keď nájdú tróna, tak sa dostanú k moci, o ktorej ani nesnívali. Ale v novej epizóde Asoky mal rozhovor so Shin, no a Shin povie, že toto miesto je len pustina a aj sestry noci sú odhodlané to tu opustiť. Tak Bailan jej odpovie, že utekajú pred mocou, ktorá je silnejšia než oni samé. Čiže niečo sa na Peridii musí skrývať. Nejaká moc, o ktorej Bailan celý čas rozprával. Predsa len musí byť nejaký dôvod, prečo sestry noci opúšťali Peridiu v minulosti na prečo v tomto stave vidíme ich zničené kráľovstvo a sú len posledné tri naživé. Niečo tu podľa mňa nesedí a je tu nejaká záhadná sila, ktorá tu nejako ťaha za a stojí za nejakými vecami, ktoré sme postupne videli v Something calls to me. Can't you hear it? Something stirs here. Can't you see it? niečo ho volá a ja si myslím, že na periédy je očividne niečo viac ako len na sestry noci. Možno nejaká hrozba, ktorú bude musieť Asoka s ostatnými postavami zastaviť vo finále tejto série. Na no, mám tu tri možnosti, o čo by mohlo ísť, ale ide čisto len o špekulácie a fakt ťažko sa tu špekuluje s týmto minimum informácií. No ale poďme si povedať, aká skrytá hrozba sa skrýva v seriáli Asoka. Ako prvou možnosť to mám, že to má dočinenia s bohmi Mortisu. Bohu Mortisu sme videli už Clone Wars a videli sme syna, Stel stelesnenie temnej strany sily, dceru stelesnenie svetlej strany sily, no a oca, mal byť balans medzi nimi. Je možné, že je niečo s nimi práve na tejto planete, môžu sa tam pochádzajú, či teoreticky, aj keď sú už všetci traja po smrti, stále by na tejto planete mohla byť zanechaná nejaká moc. No a dobre vieme, že aj taká dcera sa po smrti dokázala vyskytovať ako moraj, ktorý bol často videný pri Asoke, no a tak by niečo po nich mohlo ostať. A sú ľudia, ktorí si dokonca myslia, že celý čas ide o Abelot a tá volala Bailona. Ak neviete náhodou, kto je Abelot, je to postava Star Wars Legend, bola to žena, ktorá slúžila práve bohu Mortisu, no ale po nejakej dobe sa dostala bližšie k tejto rodine a stala sa matkou. Lenže na rozdiel od bohom Mortisu, ona bola bežný smrteľník a začala pomaly stárnuť a zomierať. To nechcela a rovnako tak dcera a syn, no a urobila niečo, čo sa otec zakázal. Napila sa z fontány moci a dokonca sa aj vykúpala v pramení znalostí. No ale toto ju premenilo na entitu Abelot. Bola tak silná, že vedela konkurovať Bohom Mortisu, ktorý ju po tejto premene vôbec nespoznali a boli nútení ju uväzniť. Z tohto väzenia sa dostala oveľa neskôr dávno po smrti bohu Mortisu, načalili jej neskôr napríklad taký Luke Skywalker. No ale späť k tej teórii, čak, aby Abelot bola aj v kánone a bohovia Mortisu v minulosti uväznili práve na Peridy, keďže je to mimo galaxie, kde sa odohráva Star Wars, Čiže dávalo by to zmysel a Bilot by mohla volať Bailona, aby ju išiel oslobodiť, kľudne aj nejakých iných Jediov alebo užívateľov sily mohla v minulosti volať. No ale čo je zaujímavé, tak v knižke Aftermath a Battlefront 2 príbehu sme zistili, že Palpatine si stával observatória, kde mal zistiť, čo ležalo v neznámych častiach galaxie. Na no, v knižke Aftermath The Empire's End Palpatine bol presvedčený, že ho niečo v neznáme čaká. Nejaká temná zlomyselná prítomnosť, ktorá ho dokonca volala. No a ja verím, že toto môže byť práve tá neznáma sila, o ktorej hovorí Bielom v novej epizóde asoky a Palpatine to spozoroval už roky dozadu. Samozrejme nemusí to byť úplne Abelot, ale je zaujímavé, že rovnako ako Bielona mohla nejaká podobná entita celý čas volať aj Palpatina. Môže to byť nejaká mocná bytosť ako napríklad Bendu, či už je napostovaná na ten štýl. V epizóde sme zistili, že Bielon začať niečo nové, aby zrušil ten opakujúci sa cyklus. No a je možné, že sa tak spojí s nejakou silnejšou entitou pri tej túžbe vybudovať niečo nové, ale to sa mu celé môže vymknúť z rúk a tá entita bude chcieť újsť. No Na to by mohlo byť práve vo finále a taká tá veľká hrozba, lebo verím, že Trona si šetria na neskôr. Na záver tu chcem spomenúť ešte teórie typu, že by mohlo ísť o Južan Vongov, Rakatov, Grejskov či nejaké iné veľké civilizácie, ktoré by mohli ohroziť galaxiu. No a ja si myslím, že táto možnosť nie je pravdivá, tak ju spomeniem len tak okrajovo. Myslím si, že práve tá sila, ktorá volala Bailona je niečo viac spojené so silou a nie je len o nejakú veľkú civilizáciu bojovníkov. Predsa len dosť možno by sme ich už videli na tej planete, ale Peridia je proste pustina a myslím si, že sa tam skrýva nejaká jedna entita a nie celá civilizácia. Ale je pravda, že Greskov by som ja rád videl v novej epizóde Asoky, keďže Tron ich videl ako veľkú hrozbu pre Čísov a pre Galaxiu a preto sa aj vlastne spojil s Imperium, aby mal zaistených nejakých silných spojencov do budúca v prípade veľkej vojny. No a myslím si, že z žiadna z týchto civilizácií sa nenachádza na peredii a nikto z nich nevolal Bejlana a bude sa skôr jednať, ako som spomínal, o nejakú veľkú entitu, ktorá je spojená so silou, prevažne asi s temnou stranou sily. Pamätám si, že v pôvodnom scenári epizódy 9, ktoré napísal Colin Trevorov, mala byť postava, ktorá sa volala Thor Valum. Bol to majster Darta Plagueusa a Kylo Ren si mal k nemu nájsť cestu cez správu, ktorá bola od Palpatína. Tento sít bol tisíce rokov starý a prebýval v tejto zabudnutej planete, čo bola spustošená vojnou ešte v časoch Starej republiky. Presne niečo na tento štýl si v seriáli Ahsoka a je ex extrémne ľúto, že túto postavu sme v epizóde 9 nemali. Tým pádom ani nie je v kánone, ale bola práve v pôvodnom scenári epizódy 9. No ale namiesto toho sa vráti len Palpatine z bratvi, čo bolo za mňa oveľa horšie. No a to už je iná debata. Aká z týchto teórií sa vám páči najviac? Čo si myslíte, že sa skrýva na peridy a čo volalo Bailona? Dajte mi vedieť pod týmto videom v komentároch. Ale toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak neapíšte, čo by sa vám zlepšiť, odber. Ďakujem aj, vám za podporu. Aj vy ma môžete podporiť finančne cez YouTube členstvo pre nejaké tie výhody. Napríklad teraz sme tam začali každý týždeň vydávať sériu, kde rozoberáme seriál Star Wars Rebels. No a my sa vidíme na budúce a nech vás prádza sila.